No, dobre. Tak čo to je? Srdce, nie. Hore máš, ale to bude dačo ťažké. Vieš. Ale ozaj, ne? Tak to mohol. Rudit. Super! Čo? Superman. Superman. A. Vyhrávam. Veď ja som to napísal. Veď, ale tebe to uznalo. Fakt vlastne, hej? Mi to uznalo. Lebo jeden predo mňou napísal super a rozdáme mak. Počkaj, čo to bude? Zaujímavé fantáziu, to bude škrečok asi. Pumpkin. Aha. Ako sa píše pumpkin? Počkaj. Nie. Pumpkin? Hej, bože! Veď, ale ty si to stihol. No. A nič. Počkaj, počkaj, mi to začalo sa. Čo to môže byť? Smiley. Smile. Veď, ale... Tak čo potom? Tak. Dačo... No tak a čo? Ja som len tak typoval. A dobre som, ja som tak skúsil dať. A dobre. Čo mám na televíziu? Jo. To väčšinou nestíham, ale vyhrávam o 6 bodov. Napíš televízia. Už som napísal. Televízión. Daj hore anténu. Daj hore anténu. Máš málo času. Hore anténa. Tak, a druhá. Pekné však. No, televízia, čo? Na čom sa, čo je vám na tom smiešne, ľudia? Normálna televízia. Tak podobalo. To bude... Čo to bude? No to čo? Taký človek s mečom a so štítom Han, taký. Aha, to bude ninja však. Hej. No akurát, keď som to šiel napísať. A ja. Lebo takto to dáva, to sa potom skracuje čas, vieš. Zori, čo napíšem. No čo, počkaj, čo toto je? To taký kríž, ako... Nie. Aj to vyzeralo ako... Aha. Čo? Wizard. Napíš chytro Wizard. Veď som napísal. Čo je windmill? Dačo... Windmill, to ani vám... To je dačo... Veterný mlyn.